absolútna väčšina voličov Smeru podporí v takomto súboji pána Mazureka. Toto nie je politika. Toto sa bytostne dotkne života ľudí na východe. Milan Mazurek kandiduje za župana Prešovského kraja. A premiér Robert Fico v sobotných dialógoch hovoril o Mazurekovi, že je jasnou voľbou pre voličov Smeru. To je signál, že sa tu pripravuje spolupráca s republikou. A to bude mať veľmi konkrétne dôsledky pre ľudí tu v Prešovskom kraji. Ak sa do vedenia kraja dostane politika postavená na strachu a rozdeľovaní, pocítime to všetci. Cesty a mosty sa neopravia, zdravotníctvo sa nezlepší, školy nedostanú viac peňazí. Kraj strátil dôveru investorov a neprídu ani investície a pracovné miesta. Mladí ľudia budú odchádzať ešte rýchlejšie. A my nemôžeme dopustiť, aby sa z neho stal región bez partnerov a bez perspektívy, aby tu vládla politika strachu a polarizácie. Jesenné komunálne voľby budú momentom, keď sa láme budúcnosť. Rozhodneme aj o tom, či bude Prešovský kraj miestom pre život, alebo miestom, odkiaľ sa odchádza.